V tejto chvíli bola cena Rafis rovina druhej kategórie na 1600 metrov odštartovaná a zaostala nám tam Biarritz, ktorá mala problémy v boxoch a naopak dopredu ide Distant Rocket, za ním sa vyváža Ludwig von Bayern so štartovým číslom 1. Na tretej priečke už tam vidím Alpine Suriho, na 4. mieste je My Little Star, takže takéto je priebežné poradie na tých najzaujímavejších priečkách v momente, keď kone vybiehajú na protiľahlú stenu a je to Distant Rocket, šprinter Distant Rocket pod Janom Rajom diktuje tempo dostihov 1100 metrov do cieľa, za ním už je to Ludwig von Bayern, potom je tam My Little Star spolu s Alpinom Surim Red Mission na 5. 6. pozícii, potom je tam dvojica spolufavoritov, konkrétne teda Hot Favorite a Quick Dart. Kone už majú za sebou zhruba polovicu trate a 800 metrov zostáva do cieľa, stále je to Distant Rocket, Ludwig von Bayern, My Little Star, Hot Favorite, ďalej je tam Alpine Suri a takisto aj v dobrej pozícii Quick Dart. Na poslednej priebežnej pozícii zatiaľ Aurelia Pia. Kone už sú v oblúku a do cieľa zostáva 450, teraz 400 metrov a stále je to Distant Rocket na prvej priečke, ale to pole je pomerne kompaktné, takže Distant Rocket, vynára sa tam Ludwig von Bayern, ktorý ho sledoval, teraz je tam takisto aj Hot Favorite Beluš. Ale je to stále Distant Rocket, My Little Star, Ludwig von Bayern slabne, prichádza Hot Favorite, ale Distant Rocket, My Little Star útočí Distant Rocket a My Little Star, Distant Rocket, My Little Star, to je súbojové víťazstvo, je to My Little Star, Distant Rocket, Hot Favorite 3., Quick Dart 4. a Ludwig von Bayern 5., takže